Dávaj. Hej? To potom zrýchlim. Jak zrýchliš. V programe. Hej. A to ma nebude počuť, čo my rozprávame, hej? Hej, tam dám toto hudbu. Alebo jak to bude zvychané, tak to bude aj robiť. Nevidno druhú stranu, bo tu je tvoje rameno. A nie je mi vidieť hlava, ne? Nie. Dobre. Iba ak si ju raz tu dal. Hej. Ale nech si nebolo. Dobre. Keď takto tam dám to tu. Trollface. Albo zmaznamy psy. Taki to był. Ja nie boję. I tak budeš svoje čeky. Minútu. Hej. 10 sekúnd. Čierno. Potom ti nakamerujem face a tam dáš Tam dáš troll face. Nechcem tam dať face. A na konci tam dáš troll face. Nie, vážne mi potom nekameruj face, hej? Ale ja to myslím vážne. Jo, ale vážne. A ja to myslím vážne. Ja to myslím úplne vážne, aby si mi nekameroval face. Však ja to myslím úplne vážne. Jak ja? A čo je fails? Fails. Nie. Ono to tam nebude na Jobo. Čo? Nebude to tam. Nie, podľa hej. mňa. Staví sa. Tam mi to pošleš potom na Skype. Dobre. Jodinko. Hej? Úplne ako keď to bude hotové už? Keď to bude na Jobo. Dobre. Tam mi to pošleš Ale na bude to Skype. až v Prahe. Na Hubo. Ale teraz je na prázdnina. Dobre. A teraz to nechá normálne. Zrej. Tam dačo nevyšlo. So fuck you!